Ešte. Teraz kamoš mal, dojde kolega má nezlá bicykel, dobre na predaj som si to chcel kúpiť, ale hovorím, riešim dom, tak serem na to. Teraz donesol zase, že na 300 €, taký dobrý bicykel ináč. Áno. XT-čkové brzdy, akože dobrý, neviem aká značka to bola, to prosto tá značka mi nič nehovorila toho bicykla, ale jeden XT-čkový, XT-čkové brzdy, XT-čkové prehadzovače. Rockshop, ježišmaria, Júko, čedy, sám to robíš, no, na budúci rok si kúpujeme, teda dom, keď postavím, teda keď začneme stavať, keď postavím, to budeme chodiť, my sme už konečne mohli urobiť nejaké také výleže do také zobrať bicykle a ísť tak niekde, ne? Nie je problém. Tu by som išiel, ale ináč to by som mohli aj bez toho urobiť, čo to je jedno, si poličam bicykel od niekoho a mohli by sme niečo také vždy. Ježiš. Ty ma zlikviduješ. Nevadí ti to? Ja sa chcem ešte učiť, ale... No vieš, a uč sa. Pri takomto stvorení. Pusti sa, musí sa. A ty sa musíš pustiť, aby si urobil kotrmelec. Ja ťa budem držať, neboj. Ja sa nehádzam, vieš, keď sa učím ty kokos, že to sa nedá normálne. To je ako nemčine. To musí platiť doučovanie, lebo doma by sa nič, ale...